Príjemný podvečer, vážené pani poslanky, pani poslanci, zamestnanci na spolupráci verejnosti. Dovoľte, že som vás privítal tu v zasedačke Mestského úradu na 16. zasadnutí Mestského zastupiteľstva, ktoré sa koná teda dnes 19.8. Veľmi chcem poďakovať naozaj za účinkovosť a pretože ste prišli a v krátkom čase by sme doriešili teda tie dva body, ktoré máme v zastupiteľstve. Dovoľte sa traja poslanci a týmto konštatujem, že dnešné zastupiteľstvo je vyznačené spoločne. Prejdem k bodu číslo 1, ako určeného rediteľa zápisnice a zapisovateľa, takže chcem sa dohodnúť s vami, ktorí ste tu na budúci týždeň. Myslím, že to bude si veľmi aj možno tento týždeň hotovo. Tak kto by mohol, je pani Rendášová, ďakujem pekne, a pani Šmocová, dámy, takže ďakujem krásne, dovoľte povedať, to počujem, že nepovedali, či zapisovateľ, pardon, prejdem rovno bodu číslo 2. Schválne prvého zastupiteľského zastupiteľstva navrhoval dostanú elektronicky. Takže má niekto niečo v tomto bodu? Predám teda návrh tak ako predložený v programe a budem pozvánky a budeme sa budať v tabuliach. Uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo P/19/824 Mestské zastupiteľstvo v Komáčoch podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona číslo 369/1910 veľkostné zriadenie podpisov pokoje prerokovalo návrh program 16. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktorý bol zverejnený na webovom sídle mesta zmysle zákona. Po druhé schvaľuje program 16. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktorý bol zverejnený na webovom sídle mesta zmysle zákona. To je za predložený návrh 8 za, proti 2, držal som to. Ďakujem vystúpenie obyvateľov. Nebude na konkursu, nemáme, prejdeme do číslo 4. Návrh dodatku číslo 160 záznamenie číslo 03 2020 poskytovanie sociálnych služieb. Materiál teda boli zásadné pokladenský. Ide o denný stacionár, takže tu by som dal slovo pani premiér. Ďakujem vám pekne, iste si pamätáte pri schvaľovaní všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní sociálnych služieb v meste Tlumače, že sme tam teda vytiskovali jednotlivé sociálne služby, ktoré teda v meste poskytujeme, alebo ktoré v čase sme mali poskytovať. Keďže sa situácia posunula ďalej aj s našim posledným projektom, teda s iným stacionárom, ktorý sme teda úspešne skolaudovali 26. júna, ďakujem. Tým pádom sme dali priestor na to, aby teda sme aj túto službu mohli sprevádzkovať. Na to je však potrebné, aby sme teda prijali dodatok všeobecne záväzným nariadením, kde sme teda doplnili na službu denného stacionára, čo je teda podkladom pre schvaľovanie tejto služby na Nitrianskom samosprávnom kraji. V podstate sa jedná o také teda všeobecné znenie, tak ako som už napísala v dôvodovej správe. Zatiaľ tie ceny sú orientačné, lebo teda nevieme, v akom rozsahu budeme teda môcť tú službu poskytovať, ani aké, jednak teda sú tam rôzne poplatky a teda jedná sa o poplatok v podstate za službu ako takú. Je tam teda možnosť celodennej služby a je otázka teda, či v podstate sa rozhodnete alebo rozhodneme poskytovať aj minimálne poldňovú službu. Tam teda by išlo o stanovenie nejakého ďalšieho poplatku. Ten som zatiaľ neriešila. Podľa mňa to môžeme riešiť aj dodatočne, ako sa situácia vyvinie. A teda následne sú tam ceny stanovené za odobraté jedlo. Sú tam teda minima, ktoré je potrebné odobrať klientom, čiže sú to zatiaľ orientačné ceny, pretože budú závisieť od toho, ako vysúťažíme dodávateľa, či bude možné, ja som zatiaľ preverovala možnosť, či by nám to vedeli variť v kuchyni zatiaľ, v školskej, ale predpokladám, že teda tá dimenzia kuchyňa ako takej nám asi nedá veľký priestor na to, aby sme mohli robiť oveľa viac jedál. V každom prípade možno, že to bude možné zo začiatku, kým nenaplníme teda tú kapacitu, ktorú vlastne v rámci denného stacionára máme. Čiže za to tie ceny sú, ako som povedala, orientačné. No a potom je tam potrebný teda
potrebné vedieť to zloženie, tú skladbu klientov, ten stupeň odkázanosti, za ktorý teda vzhľadom na to, že budeme verejný poskytovateľ sociálnej služby, tak Nitriansky samosprávny kraj nám bude hrať nejaký poplatok mesačný za tú poskytovanú službu. Ale teda na to nahlásenie, teda klientov. Čiže toto skrátka v rámci toho poplatka. No, je tam šibeničný termín, obávam sa, že ho asi ani nestihneme, ale teda urobíme maximum, lebo tam sa žiada do konca augusta a v podstate je treba vzhľadom na to, že to bolo až takto neskoro, ale teda urobíme maximum preto, aby tie dokumenty odišli a v podstate je treba požiadať Nitriansky samosprávny kraj, nemá nejakú lehotu, čo bude závisieť od nich, kedy sa prídu na ne kontrolu a posúdenie. Možno je všetko, ale skôr som skeptik, ale v každom prípade. Potom by záležalo aj od toho, že akým spôsobom teda sa začne teda aktivitu samotnú. Dá sa aj spätne potom žiadať o refundáciu. Evidujete už nejaký záujem zo strany klientov o služby? No, záujem, áno, pýtajú sa, informujú sa ľudia, my sa nevieme dávať, že čo nás čaká. Ten postup bude taký, že treba to schváliť, čo sa týka tohto Všeobecný záujem aj a potom ďalší postup bude aký? To je tá komplexná dokumentácia, ktorú je treba zaslať Nitrianskému samosprávnemu kraju, je tam asi 10 alebo 12 dokumentov v rámci prevádzkového poriadku, hygienizácia, tam oprávnené osoby, ale je to taký mačkopec, dovolím si tvrdiť v tejto situácii, pretože oni od nás žiadajú oprávnené osoby. Pritom, ak chceme žiadať o dotáciu, tak vlastne ministerstvo financií samotné si určuje podmienky výberového konania. Takže no, proste všetko je to jedno cez druhé, ale teda určíme teda dočasne oprávnené osoby, pravdepodobne teda z druhou mestského úradu a potom teda sa to prehodí na nich podľa toho, ako sa nám to podarí. Sa vysúťažiť, ale teda ide. No, bolo takéto zariadenie v Novej dedine, takže tam sa pýtali niektorí, ktorí mali klientov do zariadení demonstrácie v Novej dedine, že kedy bolo to zariadenie na také, že nie je to len po miestnej občanej, ktorá je to okolie. A prvom budeme riešiť naši občany. Preto je to aj v tom väze tak podané, že je možnosť prijať klientov aj zvonka, aby sme si teda doplnili ten stav, lebo jasné, že bude najekonomickejšie mať národný stav, a teda v prípade, že by sme nenaplnili našimi občanmi, tak budeme môcť prijímať občanov z okolitých obcí. Pani Širovcová? 40. Koľko pracovných miest? 11. Ale to všetko záleží aj od toho, klientu tam bude. Mareko plus. Čo sa týka budú nejaké žiadosti potom predpokladám na to nejaký formát, ktorý ďalej asi bude vytvorený. Oni nám už aj nejaké žiadosti o zamestnanie prichádzajú, takže my už Nie sú to pre klientov určite áno. Dobre. Tak tam je, v podstate musí mať rovnako, to je ako pri žiadaní o opatrovateľskú službu, čiže bude musieť ten klient mať vypracovaný opatrovateľský posudok, posudkovým lekárom, ktorý teda zistí stupeň odkázanosti a ten sa teda posiela potom na Nitriansky samosprávny kraj, na základe čoho sa tu doručuje aj ten príspevok, čiže v podstate podľa toho, ako budú prichádzať žiadosť. Je jasné, že by bolo najlepšie, keby tie stupne odkázanosti boli najvyššie, ale tie príspevky sú najvyššie, ale teda aj starostlivosť o nich je teda najkomplikovanejšie. Stále sa bavíme o temi. Áno. A čo sa chcem spýtať, že máme opatrovateľskú službu, tam bude pokračovať ďalej, alebo môže sa stať, že niektorí ľudia vlastne prejdu do toho? Áno, môže sa. Ale
áno, ale opaterská služba v podstate, keď sme v tomto došli administrácia, tak som vás chcel informovať, bude rôzne o nej, ale máme z výzva, my sme sa zapojili, boli úspešní, ale máme z výzva teraz koncom septembra október, kde by sme sa opäť zapájali, že tých 7 pracovných miest, takže iba čakáme na to, budeme zase opäť refundovať prostriedky od januára, čiže tak ako to teraz máme rozpočtované, tak budeme vlastne žiadať o refundáciu, refundáciu tých prostriedkov. A to teoreticky môže aj z nejakých tak možno aj súbežne ísť. Len tam práve vnímam ten problém a treba si to veľmi dobre rozmyslieť, pretože toto je, takže si vlastne budeme brať to z jedného košiara a keď my požiadame o opatrovateľskú službu, tak my tie parametre budeme musieť plniť a v podstate nie opatrovateľskú službu. Čiže keď nám prejdú klienti do denného stacionáru, tak reálne budeme mať ten problém a v podstate má šancu sa aj znížiť počet opatrovateľiek, pretože v rámci denného stacionáru budú musieť byť teda aj odborní zamestnanci a potom teda opatrovateľky, aj ktoré teda priamo budú poskytovať teda sociálnu službu a čiže niektoré z nich môžu prestať. Takže toto ešte bude. No, čiže bude to na diskusiu v rámci asi aj najbližšieho zastupiteľstva, predpokladáme teda, že vtedy už môže byť výzva na svete, čo sa týka opatrovateľiek, a teda, že koľko to opatrovateľiek žiada, aby sme si naozaj nepreškribli prsty a nemuseli vrácať financie. Sa chcem opýtať, keď vlastne príjmeme cudzích občanov, netlmočaných a naplníme si kapacitu, budeme vedieť, bude to časovo, budeme vedieť vyradiť tých cudzích občanov. Tak chcú vyradiť cudzích občanov, ktorí nám pozerajú, že sme zachránili požu, je tiež, že sú neseriózni. Áno, rozumiem tomu, bavíme, že... Tak si dohodneme sa, necháme si voľné miesta. Nenaplníme 40, naplníme 30 a 10 necháme 41. Ale to sami nevieme, že ak bude záujem, čo bude všetko. To je ťažké, to čas ukáže jednoznačne. Demograficky naozaj starneme, takže tie požiadavky sú tu. My žiadosti vidíme aj na opatrovateľky. Už teraz máme problém s zabezpečením tej služby pre klientov, ktorí potrebujú tú službu. Takže my hľadáme z notifikárkou naozaj na úrade možnosť, ako pomôcť čo najviac. Takže áno, ale väčšinu budeme presmerovávať do stacionáru. Áno. Určite áno. Vlastne aj pre ten spoločenský význam pre tých teda starších ľudí primárne, aby teda boli v spoločnosti, to je jedna vec. Za druhé teda máme k dispozícii dodávku, ktorú teda vieme urobiť za dočinenia naozaj teda zvážať tých ľudí do denného stacionáru, čiže si myslím, že tá služba je naozaj kompletná. Bude drahšia, samozrejme, že bude drahšia ako opatrovateľská služba, ale teda budú mať poskytnuté všetko. Ale tie ťažšie prípady určite budú domácnosti, ktoré tam bude tá opatrovateľská služba ešte stále určite. Aj keď aj to je taký diskutabilné, pokiaľ tam bude aj zdravotný personál. Áno, ale my musíme dodržať literu projektu, takže tie 2 roky museli aby refundovali, tak my sme naplnili aj tú kvótu, aby to bolo tých sekundov na 2 roky a klientov zase. Všetko? Áno, ďakujem. Takže prejdeme k hlasovaniu. Uznesenie mestského zastupiteľa číslo 1/19/0824 mestské zastupiteľstvo v Tomáčov podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1910 obecného zriadenia z neskôrších predpisov poprvé prerokovať návrh dodatku číslo 1 všeobecných záznamov číslo 3/2021 poskytovanie sociálnych služieb, po druhé schválený dodatok číslo 1 všeobecných záznamov číslo 3/2021 poskytovanie sociálnych služieb. To je za predložený návrh 8 za, proti 0, zdržal sa 0. Takže ešte raz ďakujem, že ste prežili takúto počína pokutová osnovu pre technológiu väčšina. Bod číslo 5 zámer na prenajom časti výtových priestorov Kotlárska 2, kde vedem Tomáček do vodného osobitného zreteľa služby SRO. To sa týka teda žiadosti o prenajom výtových priestorov v budete Kotlárska 2,
čiže Bitreal zo dňa 17.7. prekladáme na rokovanie teda prenajmujúce priestorov pre služby tlmače SRO, ide o budovu, kde sa nachádza u kancelárie Bitreal, tlmače súčasného správcu, je to tlmače z dôvodu prechodného obdobia, kedy správcovské spoločnosti odovzdávajú potrebné materiály, ale z dôvodu dostupnosti občanov žijúce, aby kancelárie služby tu tlmače sídli zdané, kde jedná sa o archív, kancelárie, vchodovú halu, sociálne zariadenia, technickú rozvoj a to sú taká garáž, ktorú budeme takú dielo. Takže nech sa páči k tomuto. Ide o sumu 248 mesačne. Takže asi nebude k tomu nič, takže môžete uznesenie. Ďakujem pekne, uznesenie zastupiteľ číslo 2/19.08.24. Mestské zastupiteľstvo Tlačok podľa paragrafu 11 zákona číslo 369/1910 vedúcim zriadení investičných predpisov prerokovalo spôsob majetku mesta podľa paragrafu 9a odsek 2 písmeno E a odsek 2 zákona číslo 138/1991 zbierky z investičných predpisov a osoby zostavené paragrafu 7 odsek 2 písmeno B bod XI a XXI zásad hospodárenia nakládania s majetkom mesta Tlače, nebytových priestorov budov pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a iné verejné prospešné činnosti, ďalej nebytových priestorov a budov pre potreby zlepšenia dostupnosti služieb na lekárne, predaj zdravotných pomocov a iných priestorov budových vlastných použitkových vlastností. Ako zámer prenajať časť tej priestor v objekte so súpisným číslom 64 na Kopárskej ulici 2, kde je to pozvanie Tlače o výmere 131 m,73 za účelom poskytovania služby správy bytov v meste Tlače bude schváliť zámer prenajať bytový priestor o výmere 131,73 m v objekte so súpisným číslom 64 Kopárska 2, kde je to pozvanie Tlače na parcele registra práce na parcelné číslo 5,96 zapísané listovásne číslo 1 pre katastrálne zem Tlače do Tlače, evidované okresné úradu Lenici katastrálne za účelom poskytovania služby správy bytov v meste Tlače prospech služby Tlače SRO polná 8 4 Lenice Pičo 4 7 8 7 7 3 1 6 Pič 2 0 2 4 1 2 6 0 9 3 zastupujeme inžiniernom rybárov konateľnou spoločnosti spôsob prejavného požitku dôvodov poskytnú zatiaľ, ak sa jedná o prejavnú výtvoru priestoru za účelom poskytovania veľkoprocesných činnosti a lepšie dostupnosti služieb správy bytov v meste Tlače za nájomné 274,48 eur mesačne, veľa nájomné za jeden neurčitý, to sa predloží návrh 8 za, proti 0 hlasovania. Počíslo 6 interpelácia. Nebude počíslo 7 do 8. Pani Šelcová, nech sa páči. Tak by som vás chcela informovať, bol otvorený obal, čo sa týka prenajmu priestoru v Dovské dole. Prijala som sa na záujemkynia, pani Zraňová, ktorá už tam má priestor prenajaté, ktorá tam vlastne tečie zákusky, ktorá má hospodárskú výrobu. Čo sa týka podmienok, ktoré boli písané na prenajmu tohto priestoru, tak všetky podmienky splnila. Akurát sme sa v tým, čo sa nezhodli, alebo teda potrebovali súhlasiť alebo prejsť jeden bod, čo sa týka stavebných úprav. Bolo dohodnuté s tým, že sa vlastne vybudujú na náklady mesta dva samostatné chody. Jeden chod na zásobovanie, jeden na ekonomickú vstupku z malovky o odstranenie vzduchotechniky a starého odloženia dreveného. A vymalovanie ešte. No ale podľa objednávky, alebo teda podľa hygieny je potrebné tam vybudovať túto samostatnom vchode ešte aj stavné nápoje šatu v samostatnej miestnosti a potom na pánskych toaletách samostatnú takú bielovku pre pratovačku. S tým, že vlastne ona tieto náklady dala, ale teda zapísala, ako by mali ísť na ľudí mesta z Tlače. Čo nebolo v prvotných požiadavkách odsúhlasené. S tým, že pani Poliková pani Zraňovú kontaktovala, a teda na základe tohto sme neodsúhlasili prenájom, ale ani sme nezamietli. Ostalo to v tom štádiu, že odsúhlasila pani Poliková kontaktovala pani Zraňovú v piatok, aby si
interesovala, že teda kto bude financovať tieto ďalšie dodatočné náklady. Pani Tomáňová sa vyjadrila, že už ona nemá ďalšie finančné prostriedky na to, aby mohla toto zafinancovať, lebo čo má nejaké financie, tak sú potrebné na iné vybavenie, čo sa týka technického vybavenia do cukrárne a kaviárne. Tak je teraz vlastne na rozhodnutí nás, či sa budeme sa podieľať na týchto nákladoch, alebo teda ich budeme na naše náklady. A buď sa dohodneme, lebo to taký návrh, to už v rámci komunikácie komisie, ale to taký návrh, že po prípade stanovenie nejaký minimálny dobu nájmu, v prípade porušenia, že by sa podieľala na tých nákladoch, alebo možno odsúhlasiť teda celé náklady boli na mesta, alebo časť ona štátu bola ochotná, ale ona vlastne nemá ešte finančné prostriedky. Dnes ešte pani Hodíková kontaktovala teda pána, tam z toho vstupu, kde sa bude zásobovanie potrebné vidieť samostatnú priamu chodbu a to zasobovanie do fungovania tej prevádzky, ktorý prichádzalo cez celý prevádzku, si to oddelené, tak kontaktovala jeden pána, ktorý takéto práce vykonáva, s tým, že strávil bez obhliadky len taký prvý nástrel, ak sme videli po artistu nastavené zavíra, tak prvý nástroj na vybudovanie priečok plus 4x dvere so závodniami by bol cena okolo 4 000 € bez DPH. No a čiže cena je podľa schémy bez obhliadky. Pokiaľ by sme teda sa rozhodli, že by sme išli do toho, tak by sa to upresnilo. A vlastne musí sa počítať s tým, že ešte pustiť ďalšie dvojdvere vstupné a vlastne to by malo len odstrániť to je bez techniky. Takže ostalo to pre nás tak, že budeme ako odpovedať tomu Verbaňovej. No a vlastne na rozhodnutí je to, či pôjdeme do toho, keďže ona tie finančné prostriedky nemá a predpokladám, že potom by odstúpila od toho nájmu, ten priestor by ostal naďalej neprenajatý. Alebo teda sa rozhodneme, že áno, zafinancujeme tieto stavebné úpravy s tým, že vlastne priestor by bol prenajatý, stanovíme teda nejakú možno minimálnu dobu nájmu a vlastne nezostal by prázdny. A bola by poskytovaná teda ďalšia služba. Čo vlastne možno do budúcna, keby sa aj cukráre rozhodla, že budú prevádzkovať, tak tie priestory alebo tie samozrejme veci, čo sa týka hygieny, tam by vlastne zostali a boli by možno na budúce pre možno nejakú ďalšiu inú prevádzku do budúcna. Čo môže a nemusí. Takže ideme teraz na rozhodnutí. Ešte doplním kolegyňu, že povedala, teda je pripravená prenajímať priestory od 1. novembra. A relatívne je to reálne, že by sa to dalo stihnúť práve do 1. novembra, aby sme sa rozhodli, že by sme išli do toho. No, otázka nie je prvá varianta. Pán Považan? Ako za mňa je v poriadku, však zafinancujme to, ale naozaj dajme tam minimálnu dobu nájmu. Ja som navrhol už 5 rokov a v prípade, ak by bola kratšie, tak by sme do zmluvy zakomponovali zmluvnú pokutu, že nám hradí naše náklady s prerábkou toho priestoru za každý mesiac, čo by tam nebola v 1/60 tej sumy, za ktorú sme to prerobili. Takže keby tam bolo 40 mesiacov, tak by nám vlastne 1/3 tých nákladov musela umrieť. Ešte sme vlastne vychádzali pri tejto debate z toho, že vlastne sa takto prenajímali iné priestory a mesto sa podielalo na nákladoch aj iných priestoroch s tým, že vlastne ak tá služba v meste bola a bola využívaná, takže možno od príkladu za tomuto nebudeme rozhodnúť, že to bol príklad teda masáží, čo bola teda ale investícia vyvolaná nami a príklad lekárny. Hlavne tie lekárne. Tam. Ja som určite za to, aby sa do toho aj investovalo, pretože už sme sa bavili o tom, že tie priestory neboli celé nič pre žiadnu podnikateľskú ani činnosť mesta, lebo boli teda takom staré, ale som sa chcela pýtať, že nevznikli niektoré, ja neviem, o čom sa baví napríklad to malovanie, aj tým zatekaním, čo tam bolo.
No a ešte k tomu zatýkaniu, to je bola ešte jedna vec, že vlastne aj to tam bolo súčasťou toho, ale to, že už sa vlastne aj vyšiel, lebo to je už predadačka v tej budove. No len to som sa chcela opýtať, že či náhodou teda správcovská firma, ktorá ju spravuje, to je tam Aramis? Aramis? Áno. By sa tiež na tom nemala podieľať, na odstránení tohto, lebo pokiaľ sme toto zatekanie, tak ona by mala byť poistené tieto veci. A keď nemá, tak by sa ako správcovská firma mala na tom podieľať, na to, aby sa to odstránilo. Napríklad máme, lebo teda bežne v bytových a niektorých priestoroch, pokiaľ to vznikne, tak oni by sa na to mali podieľať, keďže to nebolo v dôsledku toho, čo to využíval, ale teda poškodenia, ktoré Vieme o tom, že to bolo úkladné potrubie betónom, keď sa pri výstavbe čížového domu, takže tam sa tá trocha nejaká našla, malo by sa to odstraňovať, takže takisto sa komunikuje s tým Aramis, ale neviem teda ako to tak. No ale nemôže sa teda na tom podieľať aj firma Aramis? Tak to nie je firma, ale fond. Áno, ale akože ono, tak, ja neviem, teda v bytovom dome, keď sme takého niečo mali, tak Na bytový dom my máme poistenie, nie sme spoločnosti. tak ale oni ako všeobecne majú proti takýmto živelným pokromám, alebo ja neviem, proti nejakým. Každá jedna by mala vlastne na čo. A vlastne keď sa to bola ako žiadno, že to vzniklo v dôsledku zatekania, lebo tam bola nejaká sporka. Toto je vám že to bol náš priestor, ktorý sme my využívali, keď sme my ponúkli klubu dôchodcovej a využilo sa to zároveň ešte predtým. Áno, presne, tá porucha bola tam už tam. Poisťovňa si vždy napísali vypísanou na klauzulu, to je 16. Áno, nemyslím si, že to je už predtým. Dôležité, že sa našla tá zároveň porucha, aby sme odstranili tento problém a potom tie ďalšie problémy, ktoré sa oznamená. Pani Šimocová ešte. Ešte by som doplnila to, že vlastne minimálna cena nájmu tam bola stanovená 400 eur, pani Nová aj ponúkla, takže vlastne bavíme sa o 400 eur, to prídeme za prenájom mesačne, čiže neviem, keď boli aj tie náklady, by sa vyšplhali možno do nejakej sumy, ja neviem, 6-8 tisíc, prerávka, neviem, koľko by to mohlo byť, tak v tom prípade už len ročný nájom na čas nákladov, teda kvázi, ale to je čistý len nájom splatia. Ona si musí ešte energie poriešiť aj zámco. Aj za to okrem tých 400 eur ešte teda budeme informovať to, že pri otváraní obálov ona spomenula, že bude podielať ešte na nákladoch takých ako sú nejaké interiéry a podobne, nejakými 10 000 z jej vlastného vrecka. A ešte možno je dôležité, áno, ale možno ešte dôležité, že všetky ostatné podmienky, ktoré sme stanovili v rámci výberka, ona splnila doložila, aby podľa. Ja by som sa chceli odpovedať v tom prípade, keď sa bavíme, lebo jedna vec je suma nejaká, hovoríme o 4 000, ale čo keď naozaj sa to vyšplná na 8 až 10, treba s ňou tiež komunikovať, lebo tým, že ju zaviažeme v podstate nejakou splátkou, tak ona s ňou taktiež nemusí súhlasiť, respektíve mali by sme si dohodnúť nejaký strop, ktorý aj v jej prípade by bol akceptovateľný. Lebo tam asi aj ja by som mala problém, keď nevie ani ona, s čím môže rátať. Súhlasím s Marčom ohľadom toho prenajmu, len to obdobie 5 rokov sa mi zdá dosť dlhé. Že možno áno stanoviť nejaký strop, s ktorým by sa to počítalo, ale asi kratšie obdobie. Ono sa ale musím si povedať to, že my keď tam spravíme dva samostatné vchody, ale keby možno v čase odišla teoreticky, tak si sme predali ten priestor do budúcna, ale tam sú tie vonkajšie okná a toalety sú zase len jedným z tejto strany. Ale možno by to bolo využiteľné, ja neviem. Majko Trus? Ja by som teda navrhol, že poďme krok po kroku. Skúsme to naceniť, čo nás budú stáť tie jednotlivé úpravy. Keď budeme vedieť, aká je v podstate cena za tie úpravy, vieme sa nerozhodnúť niektorým smerom a zároveň by sme mali asi informovať, že chceme nejakým spôsobom takto zaviazať v rámci budúcej zmluvy alebo v rámci zmluvy a potom sa budeme rozhodnúť na
Takto v zásade ja som myslel skôr na tie náklady navyše, čo sme teraz, s ktorými ona nesúhlasí. Na tie ju zaviazať, pretože ona to chce, aby sme z nich spravili my. Tu bol povedané, že to chce nie ona, ale že to vidia. Nie, počkajte, že my... Nie, že to Takto, to sú náklady, ktoré sú vyvolané vlastne, tieto náklady sú vyvolané s hygienou. Čiže jedna vec je náklady, na ktoré sme, teda bolo by dobre, aby pani sa stala naceniť náklady, ktoré nás budú stáť, tie, ktoré sme slúbili, ak sme vedeli, o ktorých sa bavíme, a samostatne tak naceniť náklady, ktoré sú vlastne nad rámec tej pôvodnej ponuky a potom sa môžeme na to pozrieť, že áno, pôjdeme do toho a zaviažeme ju s nejakou sumou na nejaké obdobie. Tých 4 000 eur, to je vyslovene len prvý taký nástrel a sme vedeli, že sa to bavíme o sume možno 15 000 eur, že sa bavíme o niečom. Ja sa ešte chcem opýtať, že tam je ešte nejaký pôvodný inventár. Ten je ona chce použiť. Ona ho chce použiť, ten ho dovolí alebo ponuke tak, že je súčasťou prenájmu stoly, stoličky, že tie by je stačili, je tam aj nejaký pult, predajný pult je tam a to tiež by je zatiaľ stačilo, takže... Každopádne, ak to pôjdeme, zveľadujeme náš majetok, takže treba to brať aj z tohto hľadiska, že nedávame niekomu nič, ale môj to náš majetok, takže zveľadíme si len svoj majetok a naozaj, keby naozaj odstúpila po nejakom období, tak stále je to náš majetok a rozširujeme službu. Presne tak. Ale druhá vec je aj to, že my robíme teraz špecifické úpravy. Áno, kvôli niekomu podjasnenie. Potom nie každý, niekto iný príde tam a bude chcieť zase iné. Ale tak, vieš, tak musíme s tým Mať tiež pravdu, ale zase potom čo zase opäť sa tam asi oplatíme zriadiť cukráreň, lebo nebudem tam riešiť krajčinstvo. Lebo to bude upravené na čo. Ale hoci čo... A výroba zákusku nie je vedľa. Áno, keď nepôjde jedna cukráreň, tak je to, že nepôjde ani druhá. Ale hoci čo by sme tam dávali, akože naozaj to je potrebné, pretože už dnes v podstate hygiena fakt povedala vo všeobecnosti, že ten chod nie je prípustný a ten spoločný chod nie je prípustný na používanie s verejnosťou. Čiže aj ten prechod do vecov je to druhým. Proste nie je to celkom. Veronika? Ja som len chcela, že vlastne táto služba tu dlhodobo nám chýba, možno nejaké také kvalitnejšie veci a to, že tam bude cukrárenská výroba a že ten priestor je naozaj veľký a dá sa využiť už aj na nejaké menšie spoločenské udalosti, ako sa aj zvykol už používať, keďže už tam nebolo dôchodcovia. Takže táto služba to bude určite privítaná zo strany obyvateľstva. Myslím si, že aj naplnená. To nejde o ani že zlučovanie, ale proste taká miestnosť, nemáme tu takú zvodnú, dostatočne reprezentatívnu, kde by sa dali robiť také spoločenské udalosti. Vieme, že s tým máme problém tu v Berlíne. V prvom kole zdravé naozaj náklady s reálnymi nejakým spôsobom, potom si povieme. Hej? Dobre? Možno, že do budúcu zastupiteľstva vedeli dať nejakým spôsobom ten materiál do kopy, tak možno, že by sme vedeli mať na budúcu zastupiteľstva Ešte tam padla preto opravene malo taká vec, že vlastne tam sa asi nepočítalo s nejakou zábezpekou dopredu na nejaké obdobie, čo neviem, pri tom, že keď budeme zaplatiť mesačne na možno dostatné náklady, či povedzme bude schopná zaplatiť nejakú zábezpeku, ale tak sa počítalo. Ja som chcela k tomu zastupiteľstvu, lebo v princípe ako ono to nie je, ako keď by to bolo prebehlo, že to teda ako málo z víťazov súťaže sa uzatvára zmluva o nájme v rámci tých podmienok, ktoré boli stanovené, tak vlastne už by to nemuselo ísť do zastupiteľstva, nie? Ale tým, že teda sa tam menia skutočnosti a navyše fakt, že ste kvázi neschválili teda toho víťaza, to odporúčanie toho víťaza je, že teda nedávate písomný podklad o informáciu teda o víťazovi, tak ako ten mení tú situáciu, že teda malo by sa to schváliť, aj keď sa to posunie v podstate o ten.
Ešte vlastne prídeme nejaký budžet na to, treba zvládať rozpočet. No, v opravej údržbe máme niečo, ale keď už vieme a vieme sa dohodnúť aj na komisiách, prípadne písomne, že si to podáme informáciu, však už viete, o čo ide, že sa to teda mailami pošle, tak si to viete odsúhlasiť a vlastne sa to už príde do plný rozpočtu sa to pripraví. A teda aj možno v tomto prípade to schválenie vychádza a teda so zmenami. Ešte ale poviem toľko ešte, že celkový ten prenajmaný priestor je 145,6 m², že je to dosť veľký priestor. A ja mám také nálezy, to sme len vlastne, tam sa jedná o vchod z boku, z tej zadnej časti ako od kostola, tak sa musí spraviť taká samostatná chodbička na zásobovanie priamo k tomu. Čiže sa ten priestor zlúži? Áno, celková ten priestor, ktorý sa zlúži o tú chodbičku a tu sa musia vybudovať sklad na nápoje, šatňa a vlastne potom v toaletách tá samostatná časť. Ona ešte toto chcela vyvinúť, tu nie je zapísané, veľký sú ešte nejaké dvoje dvere, že ju tu nepotrebuje, ale to je myslím súčasná pozícia, ktorá to už momentálne zrejme nerieši. Alebo to len niečo. Tie podmienky, lebo nie sú rovnaké v rámci výučení všade. K tomuto bolo stačilo. Dobre, ďakujem pekne. Takže ešte pred bodom číslo 8, teda na záver, pre tých, ktorí nepoznáte, tak predsa do Slovensku, našu už majetkárku, ktorá teda vás bude správať komisia aj zastupiteľstva, teda je veľmi zamestnancov Slovenského Môžete teraz vítať, palce spoločne. Ďakujem aj vám za to, že ste nás boli ústretoví, že sme mohli spať po rezidentov, rečení za účasť. Nezabudnite sa cez Grámora, takže verím v dobré počasie a teším sa na spoločne. K tomu môžete. Kto ešte máte dovolenky, tak šťastný let, šťastný návrat, veľa zážitkov a spomienok a vidíme sa v septembri, v prípade v oktobri. Ďakujem.